Michovárta Mikolášiba a veľmi laxná. Ona sa nechodila do kostola, len rodiče na veľké sviatky, takže to nebola taká, aj na vysoké, na strednej škole, keď sme boli a mali sme náboženstvo, poprvé som dneska neprídem, lebo si hlavu umývam, čiže to boli normálne. Nebola tá výchova, nebola, už aj preto, že sme mali veľa, moc profesorov Čechov, ale aj moji rodiče neboli nábožensky zaťažení, to nemôžem povedať. Stará mama bola katolička, mama bola... Ešte to musím povedať, že prečo nebola zaťažená. Stará mama za cisára pána napísala, že on, jej dcera, nesmie byť katolicky krstená. Že si to nepraje. No a z toho vznikla vlastne, lebo ona bola katolička zo Zniova, z toho vzniklo vlastne u nás to rozvojenia výchovy. A preto nás ona vychovávala, ale týmto náboženstvo nebolo základom. Ja som vystúpila z cirkvi po vojne, takže ja nemám žiadne pretexty s cirkvam, ale vážim si ľudí, ktorí veria. To určite to je ich vec a moja vec je to, že proste som sa z toho dištancovala. So Stranskou som malo robila, aj s Pražákom sme robili, s Václavíkom, ale najviacej už potom od Miartana nahor. To bol ako učiteľ tej mladšej generácie. Ten bol veľmi konsekventný, ten tým, že bol stredoškolský profesor, tak učil systematiky. To bolo veľmi dobré obdobie, no a potom na všetkých svojich spolupracovníkov, ako ich za sebou išli a vlastne robili celý ústav, vlastne oni postavili. Počnú som Nosalovej, aj Podoláka, ten trošku mení, všetky radom, aj tí, čo pomreli, Emka Kahonová a v Prahe. Tí, ktorí boli, až po tých, čo žijú dodnes. A hlavne treba spomenúť aj pani bývalú riaditeľku, ktorá mala jednu úžasnú vec, že bola konciliantná. Ona nehala popri sebe robiť ľudí a to málo kto. Všetci sú vlastne alebo vo vede, alebo v múzeách. To aj Miarta mal takú tendenciu s Markušom, že oni vyhľadávali múzea, kde by boli treba etnografie. Ja som všade zabrdla, ale vždycky len nie ani z toho, že som chcela. Ale že som bola vytisnutá na okraj, tak som si hľadala možnosti. Ale najväčšmi si cením to, že sa podarilo veľkej časti etnografov z popisu prejsť do historickej hĺbky. Vo všetkých možných druhov. A to možno bol aj atlas a možno bola práca na časopise. Nie, to som zatiaľ neanalyzovala. Pretože všetky národy mali, tak potom sa zviechal aj národopis slovenský, že treba ten atlas urobiť. Tak sme sa do toho dali, ale bola to nesmierna robota. Ja neviem, no áno, tak som sa na to dala.
no, trvalo to 20 rokov a tá tlač trvala tiež 10 rokov. To bolo strašne moc. To bolo z môjho života. Ja som musela si hľadať úniky inde, lebo by som bola zbláznila. 170 ľuďmi sme robili. To sa muselo, to, ktoré prišlo zvonku, sa muselo revidovať a ukladať. A potom to spracovanie bolo dlhodobé tiež. Začínalo tým, že sme sa stretávali v jeden deň, neviem, či to bol útorok, či to... Ako to bolo krásne. Fakticky sme sa veľmi pekne stretávali. To utužovalo vlastne ten kolektív, že sme sa stretávali, to bolo v Senci. Generácia to a teraz je vlastne na vrchole. Tak z toho boli tie úniky, že som si hľadala individuálne práce. Som si robila svoje monografie malé o ľudových plastikách, o grafike a takéto úniky individuálne, ktoré ma vyťahli z toho stereotypu. Technológie musí prehlbiť pocit, koreň, nie koreňov v tom nacionálnom smysle, ale patričnosti, kde patrím. Či do rodiny, či do nejakej väčšej skupiny, národnej, štátnej. To musí národopis vedieť urobiť, ale nie nacionálne. Pre Boha nie. A v tom môže prispieť, ale aj svojimi článkami, že ľudí bude vychovávať k sebapoznaniu a poznaniu tých, to je také sprosté slovo koreňov, lebo to koreň je však, ale toho, kde patrí. Ťažko mi je to hovoriť, lebo časopis sa mi veľmi nepáči. Idú, vynehali históriu úplne. Robia len, ani nie, to nemôžem povedať, že je to antropológia, ale niečo medzi tým, to sa mi nepáči. No tak každý má svoje, každý ide po svojom. No a na novo by sa bolo treba vrátiť k rozborom, prečo je tá kultúra slovenská taká, ako je, lebo ona je pre niečo. To má korene aj v minulosti, nie len v súčasnosti. Švédi mali tiež také úniky a napriek tomu sa vždy vracali k svojmu potenciáli švédskej etnografie, aj miestnej, aj historickej, aj tak ďalej. Treba to vedieť spojiť a keď sa to nevie spojiť, tak to uniká. Potom bola technológia v 19. storočí a potom už bola o kultúrnej histórii. A pokiaľ ide do nacionalizmu, tak neuznávam. Nacionalizmus neuznávam na žiadnej rovine. Thank you.